Včera sme preleteli na ostrov Sumatra. Sme v meste Medan. A dnes po nás prišiel náš guide Johnny a odvezie nás do dedinky Ketambe, čo bude trvať asi 8 hodín zhruba. A zajtra vyrážame na dvojdňový trek do džungle a budeme hľadať orangutány. Takže takýto vianočný darček sme si dali. Let's go! Áno, sme v džungli. Filipko zahrá na Tarzana. Ja som Jane. Včera večer sme prišli do dedinky Ketambe s našim sprievodcom Johnom. Ubytovali sme sa v podstate v bungalove v džungli. Sme tu priamo. No a dnes čo? Dnes za chvíľku vyrážame na dvoj alebo jeden a pol dňový trek džungľou. Prespíme niekde pri rieke pod stanom, ktorý potom uvidíte. My už tušíme, aký bude, ale vy sa nehajte prekvapiť a skúsime sa nehať nezožrať a prežiť to. No, včera, keď mi povedali, že nám dajú pijavicové ponožky, tak som sa trochu zlakla, ale není teraz upršané obdobie, tak by to malo byť fajn s tými pijavicami. Tešíme sa, bojíme sa, ideme na to. Užijeme si to. Vidíme prvú našu opicu. A to priamo v našom homesteji. A volá sa, že gibon čierny. A v tejto chatke sme spali. Na trek vyrážame priamo z našeho homesteju. A máme so sebou Abdula s tým červeným vakom, to je náš sprievodca. Takže súkromný túr do džungle za orangutanmi začína. A už vidíte na Filipovi, on má to čierne, to sú tie pijavicové ponožky. A ja mám. Toto je mega mravec a môže byť ešte väčší. Už sa potíme. Zatiaľ je to fajn. Chrobák sa skrýl do guličky. Skračujeme približne 2 hodinky. A teda takto sa potíme, hlavne ja teda. A prekvapivo, je tu zima. Alebo nie je nám vôbec teplo, ale je to tak vlhko, že sa potíme strašne. Aj keď nám jednoducho nie je teplo. Nie je to zaujímavé, ale cítime sa super, len sa potíme. Prišli sme do kempu, kde budeme nocovať. Teraz nám tu chlapci spravia obed. A pôjdeme ďalej na orangutány. Sú zatiaľ ďaleko, ale sú to naši prví orangutáni.
Ešte máme celý deň a pol, tak dúfam, že uvidíme. Tam sa hýbe mláďatko. Oddychujeme a čakáme na obed, už sme hladní jak voci. A videli sme orangutána. A sme celí špinaví, strašne spotení. Všetko sa na nás lepí. A ja sa cítim výborne. Tak toto už ideme reálnou džunglou, úplne reálno. No teraz sme išli aspoň po chodníčkoch. No teraz sa tu brodíme reálnou džunglou. Au. Deň v džungli je za nami. Sme unavení. Kráčali sme asi 6 hodín s jednou 2-hodinovou prestávkou na obed. A prešli sme koľko? 7 alebo 8 kilometrov. Veľmi málo, ale veľmi ťažko sa tu chodí. Hej, hore, dole, niekedy mimo cesty, takže terén je náročný. Videli sme dvoch orangutánov, mám z mláďatkom. No. Bolo to super. A teraz sa tešíme na večeru. Budeme mať asi chicken curry? Veggie curry plus nejaké chicken a rýžu a ananás a niečo smažené, Boh vie. Ako v reštaurácii. No, a potom už asi keď sa zopnie, pôjdeme spať. Tak. Myslím, že sa na to aj tešíme, keď to bude možno o 8. Ja už chcem spať aj teraz. A zajtra ani nevieme, aký máme program, ale mali by sme ísť zase do džungle a možno sa aj okúpať v teplých prameňoch. Uvidíme, ako všetko stihneme. Večera nachystaná a môžeme ísť jesť. Máme kura, ananás, ovocie, zeleninové placky, rýžu a tam je veggie curry. Dobrú chuť! Tak to vyzerá náš stan zvnútra. Spali sme tu všetci 4 spoločne a ideme sa teraz opýtať FIFA, ako sa mu spalo. Kochá sa riekou. FIFA? Ako sa ti spalo? Ťažko. Spali sme skoro na zemi, tak to bolo veľmi tvrdé a sme všetko ma bolelo. Bola to doslova tvrdá noc. Ale džungla. Táto si prišla po ananás až do našeho kempu. Super, došli sme k termálnym prameňom a ideme sa vyšľapkať.
ale sme našli 5 orangutánov. To je úplná paráda. Nezabudnutelný 24. december, lebo sme videli orangutány. Po džungli sme si naozaj užili. Už je večer, ako môžete vidieť za nami. Máme presretý vianočný stôl. Ideme si dať štedrú večeru. Máme tu samé mňamky, čo nám navarili. Máme rýžu, klasiku, kuracie kari a je tu taký zeleninový výber k tomu. A vianočný púč, samozrejme. Práve ideme vlakom.